Srdečne pozdravujem všetkých ovocinárov, zvlášť tých, ktorí majú doma broskyne alebo marúle jednoducho kôstkoviny. Aktuálne v sadoch vo firme Plantex riešime kučeravosť broskyň. Je to taká téma, ktorá by určite zaujímala každého, kto má doma broskyňu. Asi vám nepoviem žiadnu novinku, že čo je kučeravosť, každý ju pozná, lebo vizuálne sa prejavuje takto. Toto už je pozostatok z minulej sezóny, z minulého roku, ale vieme sami, že koncom jary, začiatkom leta minulej sezóny vám niektorým, ak neboli správne ošetrené stromy, vedela zdecimovať celé koruny stromov alebo aj celý strom a z úrody nebolo nič, alebo úroda bola jednoducho slabšia. Najdôležitejšia je prevencia. Prevencia začína už po opade listov v jeseni, keď je minimálne 50 až 100% listov opadnutých, vtedy je najdôležitejšie aplikovať prvý mednatý postrek. Pretože ten náš nepriateľ kučeravosť miluje 10-15 stupňov sichravé počasie. Ako viete, december nemal ani veľa slnečných hodín a bol zamračený, upršaný. To bola ideálna pôda na tvorbu kučeravosti alebo Taphriny deformans. Čo je ale veľmi dôležité, nie len prevencia, nie jesenný postrek, jarný postrek, ale postrek včas, pokiaľ nezačne ešte broskyňa púčať. Toto už je druhý mednatý postrek, takto krásne pokrytý je povrch konárika, ale veľmi dôležité je, aby celý strom bol kompletne veľmi dobre ošetrený. Neznamená len spodná časť, ale aj vrchná. Doslova strom musí byť okúpaný. To je podstata problému. Niektorí sa sťažujú a povedia, ale veď som ho striekal 2-krát, 3-krát a aj tak má kučeravé stromy. Problém je buď v tom, že tam zostala stará choroba z minulej sezóny, alebo nebol poriadne ošetrený ten strom, bol len do nejakej výšky, možno pri aplikácii fúkal vietor a to je problém. Strom musí byť kompletne pokrytý s veľkou dávkou vody. Čo dodám na záver, ak ste aj nezvládli túto sezónu a prejaví sa vám kučeravosť na stromoch, stačí ju poriadne ostrihať, mechanicky odstrániť a môžeme tento kolotoč začať odznova. Máme novú šancu v jeseni.